Čaute, v dnešnom videu idem preskúmať taký opustený domček, ktorý sme našli pri ceste. Tak som zvedavý, čo v ňom nájdem. Tak uvidíme, no. Užite si video. Vstup do domčeku bol cez takéto dvere, ale lezenie mi nerobí moc dobre na moju chrbticu, ale keď chcete video, musím sa občas aj takto prekonať. Tu vidno starú kachlovú pec. Je tu ešte nejaké staré radíko na platne. Sporak. Ostalo to ešte trošku z nábytku, nejaké kresla. Všade kopať novín. Tieto noviny sú z roku, ani neviem nájsť, z roku 2010, čiže to je len pár rokov dozadu. Je tu ešte splatková karta Quattro, teda Triangel. Tady je kopec novín. Tento nabytok je takisto pôvodný. Môžete tu vidieť ešte horčicu plnú. To sú ďalšie noviny, plus 7 dní. Tieto sú z roku 2009. Idem sa pozrieť, čo je v ďalšej izbe. Sú nejaké madrace a skriňa. Všetko je už prázdne. Trošku aj zdemolované. Chladničku otvoríš? Chladničku. Raz som otvoril a som sa zrýhal. Táto je prázdna, ale radšej ho rýchlo zatvorím. Takýto maličký domček, no. Vy ste začali rekonštruovať, ne? Hej, je tu nejaký stavebný materiál na rekonštrukciu. Nejaké harburdy. ČSAD, robotnícky týždňovný... robotnícky týždňový cestovný lístok obojsmerný. Mapa. Toto je načo? Neviem. Dačo s tým miešali. Prilba. Tak aby sa mi zišla do bane. Super. Idem sa pozrieť po mojich nenávidených rebríkoch hore na šopu. Bo takéto rebríky by mali všade, ten vyzerá trochu lepšie. Je tu voláka anténa. V podstate šopa je prázdna, asi tam ani nejdem. Nechce sa mi... Na spadnutie. Hej? A to nejdem ani súpať na tie drevené časti, čo bolo na tvár. Vadíš, to nejde. Ale mohol by si sa prepadol, by som mal taký dobrý záber do videa. A donesem ti dole madráce, vieš, také, že len čisto pre záber proste. Tam je vidno, že som umrel pri natáčaní. Boha, taká sledovanosť. Názov videa Ivan Donoval umrel. Boha, ty kde si chytil tie bodľáky? Dobre, vonku. Ježiš, je straš. Čo je to stalo? Dyš to, doska sa zašmykla asi. Myslím si, že elektrika tu už asi nepôjde. Bránka, ktorá už dlho nebola zamknutá. Toto mohol byť len nejaký skladík alebo konzervy tu mali také veci. Tento objekt sme videli len tak z cesty, tak sme sa zastavili a pozreli, čo sa nachádza dnu. Je to už také zdemolované a je to malé.
nič extra tam nebolo, ale aspoň vidíte, čo stretávame po cestách, keď chodíme po opustených budovách. Keď vidíme niečo opustené, tak sa vždy zastavíme, aj keď nevieme, čo tam je. Takže takto aspoň. Idem sa pozrieť do ďalších opustených domčekov, ktoré sme našli popri ceste. Fúka vietor, takže zvuk je taký trošku o ničom. Uvidíme, čo tu nájdeme. No. Tu je nejaký prvý domček na vode, teda pri vode. Neviem, čo to, na čo to slúžilo, ale dnu nejdem, keďže je to porozpadávané. Na tento dom sa pojdeme pozrieť neskôr. Idem sa pozrieť na túto zrúcaninu. Strecha už je úplne rozpadnutá. Tu môžete vidieť ten domček, v ktorom som bol pred chvíľou. Fúha. Je to akože dosť rozpadnuté, ale celkom sa mi to páči. Ako môžete vidieť, za mnou je už porozpadávaná strecha. Všetko sa tu prepadáva. Ale myslím si, že celkom zaujímavé to vyzerá. Ale ďalej radšej nejdem, aby to náhodou nespadlo. Keby bola vykvitnutá zeleň, by to vyzeralo dosť parádne. Ideme sa pozrieť, čo nájdeme dnu. Fúha. Ten strop vyzerá riadne už. Tu si už príroda vyberá svoju daň. Na zemi je mach. Ďalej radšej nejdem, lebo to celkom prepadáva. Strecha sa zrutila. Zberači tu už museli byť dávno. Kable sú všade vykusané zo steny. Sú tu ešte pozostatky nejakých starých novín. Sviatok Božieho tela. Rok tu nepíše. To je škoda. Je tam na jedný rok. Tu sú katolícke noviny, ročník 87. Ale vydané sú 5. marca 1972. Ideme pozrieť ešte jednu malú chatku, ktorá pravdepodobne patrila tým domčekom. Ideme sa pozrieť do malej chatičky. Tu je ešte pôvodný nabytok, na zemi nejaká valenda. Skriňa je už prázdna. Nachádza sa tu nič. Taká malá chatička, sú nejaké chlaše ešte od baldovsky. Vypínač už dávno odpojený od elektriky. Takže takýto záber na prvú miestnosť. Ideme sa pozrieť o miestnosť vedľa. V bedni prevádzať za okolo. V bedničky. Tu sú nejaké prázdne plochovky od piva. Čo si našiel? Tu je nejaká rastlinka, čelať kapustovité. Barborka obyčajná. Slovensko 1990, slovenský denník. Ďalšia rastlina, detelina hnedá. Dnu je v tom obale skutočná rastlina, vysušená. Pozrieme si ďalej. Tu sa nachádza Veronika obyčajná. Tu je zase iskerník obnožený. Dátum 12.4.1975. Gymnázium Spišská Stará Ves, to bola nejaká školská práca.
Tu môžete vidieť žerušnicu lučnú. Ďalej tu máme slovenský denník z roku 1990, 18. júla. Stalo to 1 korunu Československu. Takáto malá chatička uprostred ničoho.